Slovensko má dlhodobý problém s vysokou nezamestnanosťou, ktorá je vyššia ako priemer Európskej únie. V minulom desaťročí sme si zažili istý boom a vďaka reformám a vstupu do Európskej únie nezamestnanosť dlhodobo klesala. Toto však krízou skončilo. Zamestnávateľia sa akoby prebudili, začali znižovať svoje náklady, optimalizovať svoju výrobu. V dôsledku toho teda začala stúpať nezamestnanosť. Približne 100 000 ľudí v tom čase prišlo na Slovensku o prácu a tento problém pretrváva na Slovensku dodnes, teda už niekoľko rokov. Boli sme svedkami istého hospodárskeho rastu v posledných rokoch. Tento je však dôsledkom aj toho, že firmy, špeciálne automobilky, sú schopné zvyšovať svoju výrobu aj pri rovnakých kapacitách. Čiže vlastne neodráža sa to na vyššej tvorbe pracovných miest. Problém vysokej nezamestnanosti už adresová aj vláda, ktorá sa ho teraz snaží posadiť do toho, že stúpa nezamestnanosť v celej Európskej únie a v celej eurozóne a tým pádom aj na Slovensku a že nie je to až také prekvapivé. Treba však zdôrazniť, že vláda rozhodne nerobí dosť na vytváranie nových pracovných miest. Jednoducho konsolidácia verejných financií sa niesla v duchu zvyšovania dania a odvodov. Tým pádom tento rok budú mať firmy menej zdrojov na vytváranie nových pracovných miest. Nemôžno teda očakávať pokles nezamestnanosti. Teda ľudia, ktorí sú dlhodobo nezamestnaní, budú mať stále problém sa zamestnávať. Problém vysokej nezamestnanosti je dlhodobým problémom, ktorý sa tiež nedá vyriešiť za mesiac alebo za rok. Treba však pomenovať tie hlavné problémy súvisiacich s nezamestnanosťou. To sú najmä vysoké odvody, vysoké dane, zmeny v zákonníku práce a tiež rôzne administratívne bariéry, ako napríklad minimálna mzda. Toto sú teda oblasti, na ktoré by sme sa mali orientovať pri snahe zamestnávať viac ľudí, respektíve uvoľniť zamestnávateľom ruky pri zamestnávaní ľudí. Mali by sme sa teda uberať najmä znižovaním odvodového zaťaženia a znižovaním administratívnych bariér na zamestnávanie ľudí. V tomto duchu Ines vypracovala aktuálny návrh, ktorý by bol akousi odvodovou úľavou najmä pre nízkokvalifikovanú pracovnú silu a nízkopríjmové skupiny, keďže tieto majú najväčšie problémy sa zamestnať. Táto odvodová úľava, keby vstúpila do platnosti, znížila by náklady pre zamestnávateľov a dotkla by sa približne 700 000 zamestnancov, ktorí by to pocítili aj na svojich peňaženkách v pozitívnom zmysle a takisto aj všetkých zamestnávateľov, ktorí týchto zamestnancov zamestnávajú.